Že som bol tak dlho v Bratislave. Počúvaj to, oni sú... Ten úrad pre reguláciu hazardu, oni sú blázni, čet. Oni sú normálne retardovaní. Predstavte si, čo oni zas vymysleli. Viete, čo im akože vadí, či majú problém? A budú mať ďalšiu pokutu? Mne jenom je z toho zlé jak kokot. Im vadí, čet. Predstavte si, že... Jak im príde podnet počas toho, jak otváram FIFA balíčky. Predstavte si, neotváram FIFA balíčky, ale poviem, že čokoľvek, jakéby, ja nemôžem robiť nič, čo nemá licenciu a je tam, jakéby, šanca na niečo získať, alebo jak to povedať. FIFA balíček, zabudni. CS-ko, zabudni. No však ja viem, ako ono, oni to nie, oni to budú ignorovať, len jak sa im to nebude ľúbiť, že im to príde, chápeš, akéby niečo, že promuješ niečo, čo nemá licenciu na Slovensku a to nemá vlastne nič, žiadna z týchto hier nerieši, vieš, lebo my sme nezajímavý trh, prečo by to niekto riešil licenciu. A tam, kde sa hráš, že so slovom, že otvoríš to a môže ti niečo padnúť. Tam ide o tú otázku, že a môže ti, alebo teda odpoveď, alebo oznamovať svetu, alebo čo to je. Že keď ideš niečo spraviť a môžeš, môže ti z toho niečo padnúť, takže už je zlé, pokiaľ to nemá licenciu. A ja si iba hovorím, že takže počúvaj, akože to mi chcete povedať, že každá akože Pokémon kartička, FIFA kartička, NHL balíky na poštách, na pičovinách, že to akože všetko akože má licenciu kúpenú presne pre Slovensko. Čo to je za nezmysel, čet? Názor na tohle? Tohle som měl doma. Kliknem tam, ukáž. Fú. Pekný pavouk. Koľko ma stali už tie pokuty? Čiže tam mali iba pokutu 10 000 eur zatiaľ. Uvidíme, čo to je ďalšia. To teraz riešime, že niekto akože identifikujú, že čo akože presne, lebo to je lootbox, vieš? A vraj je v Európe proste lootbox braný ako keď niečo proste otvoríš a ne, že nedostaneš nulu, ale že máš tam proste výber skinov a je to súčasť hry, tak teraz jakoby im sa to budeme snažiť vysvetliť, že počúvate, že my chápeme, ako, že pochopíme kasy na automaty a tak, hej, to sa dá pochopiť, aj keď si na Malte a blablabla, že stále to pochopíš, že to je proste hazard, ale nie je ty kód, keď ideš na stránku alebo do CS-ka otvoriť si bedničku, kde chceš, aby tvoja zbraň vypadala proste v inej farbe, vieš? Počúvať, napíšem tu Maťovi. Čiže budeš hrať na Clash GG, tak môžeš dostať pokutu od SR? No uvidíme, že teraz to riešime, že... Ako teraz ešte nie, teraz ešte nemôžem, musíme akéby dospieť k záveru, že vlastne čoho som sa dopustil a tak, lebo my môžeme akéby, že počúvajte, že dobre, je to vlastne akéby na údanie alebo na niečo, ale táto stránka je lootbox napríklad, blablabla, takže ako možno nebude, ale je veľká šanca, že bude, chápeš? Lebo tam bol Hellcase a tieto všetky pičovinky, vieš? Servus. Servus. Kamaráde, počúvaj, bol som s právničkom. A čo? Sme piči. Jeli sme piči. No, počúvaj, že nemôžeme, lebo to CDčko mi čo by prišlo a tieto veci, to je blablabla, to je, no. Ešte nič neriešim, no. Ale prišli akéby, už neposielajú výzvu na to, aby si prestal niečo robiť, keď je to opätovné, vieš? Takže ak ti niekedy prišiel dopis, že nemôžeš túto stránku alebo čokoľvek, alebo e-mail, alebo to je jedno čokoľvek, aj v minulosti, aj 10 rokov dozadu alebo niečo, tak... Oni ti nepošlú novo, na novo, ale akoby opakuješ svoju chybu znovu a sú tam proste pokuty ako prasa. Mm-hmm. A už je problém, aj si predstav, keď je FIFA balíček, vieš, napríklad, vo FIFA. FIFA? No keď je FIFA napríklad a zváraš tam balíčky. A keď je proste, keď ješ do niečoho, dáš peniaze, že tvoje hmotné, ktoré si proste zarobil a máš peniaze a dáš ich do niečoho, ktoré definuješ, že môže ti niečo padnúť, tak je to zle, pokiaľ to nemá licenciu. Chápeš? Halus. Takže pokiaľ si vieš položiť otázku na to, čo ideš spraviť, môže ti z toho niečo padnúť? Alebo môžeš z toho niečo získať? Tak je to vlastne zle a si proste v kokot retardovaný. Takže ide tam o licenciu vypičenú. No, no, no. O všetkom, o lootboxe, o CS-ku, o FIFA, o hocičom. Takže v CS-ku, keď otvorím bedničku, tak je to v piči? No ja som mu to vysvetloval, jak fungujú akože bedničky a tak, a on, že on vie, ale že to proste nič, že on ten úrad si proste určí, čo len chce. Jak im jebe, mi povedz. Keď si myslia zákon, tak jasné. To je halus. Takže v CS-ku, keď otvorím bedničku, tak to v piči. Takže opatrne, odkedy bývam v Dubnici, nič není ako bývalo. Robotu nemá. No nič, Malta time. A na Malte to môžu valiť? Ľudia už zabudli, kto je Batman. O... Minule som chcel prejsť cez prechod.
No nějaký no, krpatý kokot na Tesle ma nepustil. Ešte mi kričal, že som kokot kopírovaný. Kurva, ja som porazil Supermana. Trochu úcty. Tuto Česká, tak je v tomhle ešte OK. Hej no. Alebo povieš, že promuješ proste pre Čechu, ak bavené. Vieš, že stránka je bloknutá na Slovensku a čo? Dostupné, počúvaj, on mi povedal... Počkaj, ale keď to bloknú, vieš, keď to bloknú na Slovensku, že to nie je dostupné, ak bavené. Počúvaj, on mi povedal, že keby... Keby niekto udá, jakéby na pre ten úrad pre reguláciu hazardných hier, keby tam niekto nalinkuje proste Twitch, že je tu sekcia kasíno tak sú piči. A sloty a vidia, že 90% tam je kasín dostupných proste zo Slovenska, tý kokos, tak oni normálne, že by zablokovali Twitch a im to úplne jedno. Že im je úplne jedno, čo to je za stránku. Že oni keď to uvidia na YouTube, alebo tak proste bloknú. Chápeš? Im to je, že je úplne ukradnuté. To oni sú úplne, že cvoci. Cvočkovia. Ale ja si môžem otvárať pre seba, nie? Jasne, že môžeš. Pokiaľ ťa nevidia, tak máš píči, vieš. Normálny kľud. Halus. Čo oko nevidí, to srdce nebolí. Tak nejak. Koľko si, áno, koľko si spravil profit na tých žreboch? Ja som to ešte nebolo dozdať. Ešte si to nebolo dozdať? Ja som mal 25 plus, ty koko. Má to nejakú životnosť, či nemá? To asi nie, to môžeš hocikedy. To nie je, že do pár dní. To pohoda. Počkaj, ale logicky to říkáš, tak ja byť Slovák a nahlasím exkluzího, co v noci valí kasíno, tak môžu vypnúť? Jasné. Jasné, jasné, že to teraz aj kde vyriešil. Takže takáto pohodička, no. Takéto infošky príjemné. Halus, halus. Čo má XQC s úradom na reguláciu hazardu hier? No však, čo s tým máme napríklad ja? Tomas, tým aj on, rozumieš, že je to dostupné zo slovenských IPček, že si môže pozrieť jeho stream, kde je reklama na steak kasino alebo na niečo. Tak si môžu mať problém, chápeš? Ale Attilo Dogsbe tam sa môže výplata najebať. Však to má licenciu, vieš, to neriešia vôbec, oni len nelicencované, lebo z tých nemajú peniaze, vieš. Čo má XQC s úradom reguláciu hazardu hier, ty si Slovák, ale pôsobia si na SK, on? To je úplne jedno. To je úplne jedno. Rozumieš? Ona povedala, že aj keby rozprávaš čínsky, asi hoci kde na svete, že pokiaľ tam máš slovenské publikum alebo niečo, tak proste bohužiaľ, že je to dostupné od nás, rozumieš? A XQC a takýto proste veľký hráči v úvodzovkách, tak majú veľa tisíc divákov československých, vieš? My sme provider a pravidelne chodí na riadenie, aby sme blokovali stránky, hej? Však kúpil licenciu to stojí za 5 mega, počúvaj. Vieš o tom, že my a naše majetky sú v tisícoch eurách, nie v miliónoch. To je pár nul rozdiel. Čepeš?